Ahojte, ja vás zdravím. Dnes sa nachádzame v takomto peknom štvorizbáku. Nachádza sa v projekte Ludiny v novostavbe. A ja by som vám ho pekne od vstupu ukázal. Je to byt, ktorý je momentálne dostupný na prenájom. No a aby sme išli po rade, tak hneď pri vstupe sa nachádza jedna kúpeľňa s práčkou a veckom, ktorá má vaňu. Tu pri vstupe sa nachádza botník, šatníková skriňa. Byt má pekné vysoké stropy. No a pri vstupe do bytu sa do obytnej časti vchádza veľkou dlhou chodbou. Na ľavej strane sú dve izby. Jedna teda, môžu to byť dve detské, alebo teda hosťovská, detská, to by komu vyhovovalo. Čiže jedna izba, druhá izba. Veľkou výhodou je, že byt je z časti zariadený, ale teda je možné si tu dať aj svoj nábytok. No. V tejto časti sa nachádza druhá kúpeľňa so sprchovým kútom a tiež veckom. No a takto vyzerá priestor denný pre život. Čiže kuchyňa. Tu je náš matterport, ktorým sme práve skenovali tento byt. Tu si môžete pozrieť podoris, to vyzerá podoris toho bytu. To by nás to zaujímalo. No a kuchyňa je vybavená vstavanými spotrebičmi. Je nová na mieru. V tejto časti je priestor teda na jedálenský stôl. Obývacia časť by mala byť tu, ďalšiu zatiaľ nie. Je možné ho tu dovybaviť. Alebo ak by ste mali svoj, tak si tu zobrať svoj. No a tu sa nachádza hlavná spálňa s postelou a s veľkou šatníkovou skriňou. A zo spálne a z obývacej izby sa dá ísť na balkón. Hneď pod bytovkou je aj detské ihrisko. V podstate myslím, že sú tu dve hneď vedľa. Cyklotrasa vedie okolo baráku. Tu pekný výhľad. Trošku aj na kopce. A byť je orientovaný juhovýchodným smerom. A k bytu ešte dole pod bytovým domom prislúchajú dve kryté parkovacie miesta. Nie je parkovanie v garáži, ale je to pod takým výklenkom, čiže auto vám nezapadne snehom ani v zime. Byt má naozaj veľmi peknú kuchyňu a veľmi príjemní sú aj majitelia tejto nehnuteľnosti. Ak by ste mali záujem o prenájom takéhoto nejakého bytu, tak budem rád, keď sa mi ozvete. Telefónne čísla a aj všetky parametre nájdete v linku a v komentári. No a ja sa vás budem tešiť. Zatiaľ vám prajem krásny deň. Majte sa.